Takže čaute, to je Gaming a ja vás vítam u môjho ďalšieho tutoriála, ako si postavať pistolnú branu. Je to ľahké, tak odporúčam a zvládne každý nováčik, tak si to ukážeme. Funguje na páku, na pistoli. Tu sú opakovače signálu. Koľko chcete si natiahnete. Tu sú tiež pistony, tam dole, a tu sú opakovače signálu, rudít. Na páku natiahnete. A ako aj tu, čo som už hovoril, opakovače signálu, čo rudít vedie, takže si to postavme. Pre pistóny si takto podávame, to je jedno koľko, aj hociaké bloky. Najlepšie je 5 dať, tu pistóny, nejaký blok napríklad, schody, tu ploty napríklad. Takto dvojité urobiť. A tu opakovače signálu. A napojíte ruditom. Nejaké schody, aby rudit šiel. A prepáčte, že mi to trocha seká. Tu dáte páku napríklad. A prvé funguje. A takto si natiahneme aj ďalší rudít, ďalšie pistóny z dola. To je jedno koľko si podávate. Tiež je najlepšie 5. Ako sa vám to rýchlo robí. Zakrieme. Tu všade opakovače signálu. Aj sem. Naplno. A tam rudit. A ešte tu som zabudol, aj tu. A tu rudit. Takže dáme si deň. Aby ste videli. A tu zdáte rudit a nejaké bloky, aby to skryli. A to je jedno aké. Ale aby to šlo. A môžeme si to vyskúšať. Ako vidíte, to funguje. Takže toto by bolo asi všetko z tohto dnešného tutoriála a uvidíme sa zase v ďalšom tutoriáli alebo v Minecrafte, takže sa majte a čaute.